tieto nádherné bytové rastlinky, áno, uhádli ste, sú to sanpaulie. Takéto krásne meno dostali po svojom objaviteľovi, ktorým bol barón Sanpaul z Južnej Afriky a preto sa im hovorí aj africká fialka. Sú v rôznych farebných prevedeniach, od bielej, po tmavú fialovú, aj takéto rôzne melírované. Starostlivosť o fialku je veľmi jednoduchá. Stačí ju raz do týždňa zo spodu zaliať. Preto zo spodu, pretože keby sme ju polievali do srdiečka, konkrétne teda medzi tie listy, tak by nám mohli listočky uhniť a mali by sme po fialke. Hnojí sa tak raz, dvakrát do mesiaca s hnojivom na kvitnúce rastliny počas celého roka, okrem zimy. Potom len takto nádherne zakvitne. Je to veľmi vďačná rastlinka, pretože kvitne skoro počas celého roka a veľmi málo oddychuje. A veľmi ľahko sa dajú aj rozmnožiť. Stačí si iba ostrihnúť listoček, ale celý, aj s touto stonkou, nie iba list, ale by sme mali aj stonku, a dať ju do nejakého pohárika s vodou. Keď nám pustí listoček korienky, tak ho zoberieme a zasadíme do pôdy. Pokiaľ si netrúfate na ich pestovanie, tak sa kľudne zastavte u nás na predajni, kde ich máme bežne počas celého roka a môžete si vybrať z rôznej širokej škály. Takže tešíme sa na vašu návštevu. Ahojte!